Ahojte, volám sa Simona a som partnerská a sex coachka a chcem vás privítať v tomto videu, kde sa budeme rozprávať, ako prežiť túto momentálnu situáciu, túto karanténu, v ktorej sa nachádzame, ak sme single. As long as there's an eye in it, she's single and loving it. Naposledy sme sa rozprávali o tom, ako ju zvládnuť, keď sme v páre, oddelenie alebo spolu v jednej domácnosti. A teraz sa zameráme na to, ako ju môžeme teda zvládnuť a vytešiť s nej maximum, keď sme zostali single, teda nezadaný. Poprvé, táto pandémia je len dočasný stav. A je veľmi dôležité to povedať nahlas. My to zvládneme, my to prežijeme. Pretože zažívame veľa emócií, strachu, stresu, nevieme, ako sa vyvinie ekonomická situácia, či sme schopní si udržať prácu. Je tam určitá strata spojenia, určitá strata toho, čo sme predtým nazývali normálny život, čo je dosť ťažké, čo je normálny život a čo nie. A preto je úplne normálne cítiť strach, cítiť stres, nevedieť, ako zareagovať v danej situácii. Keď vás náhodou chytí takýto moment paniky, je naozaj veľmi dôležité dostať sa do prítomného momentu. Použite svoje zmysly. Pozrite sa, čo je okolo vás. Je tu stôl, je tu počítač, je tu posteľ, je tu okno. Ako cítim daná vec? Ten stôl je tvrdý, tá posteľ je mäkká. Môžeme sa zamerať na ten dých, vnímať, ako ten dých ide dovnútra a von, ako vdychujem a vydychujem. Prípadne povedať si nahlas, že ja som v pohode, nie som chorá, mám dostatok jedla, je to fajn, je to momentálna situácia, ktorou prechádzam. Keď príjmeme danú situáciu, tak tam automaticky získame kontrolu nad danou situáciou. Dobre, teraz je proste pandémia a je tam možnosť nakaziť sa, ale ja si umývam tie ruky, udržujem tú vzdialenosť, nosím rúško a zvládnem to. Vlastne to je aj skvelá príležitosť trénovať svoju prispôsobivosť na danú situáciu. Áno, možno sa nevrátime úplne do normálneho života. I want my life back. Ale tým pádom môžeme naozaj trénovať to, ako sa pozeráme na veci, ako vieme zareagovať, ako sa vieme prispôsobiť. A to nám pomôže ďalej potom aj v budúcnosti. Takže čo robiť, keď sme nezadaní? Možno nám v tomto prípade naozaj pomôže to, že vlastne nikto sa teraz nemôže stretávať. Môžeme sa zbaviť toho nátlaku, že teraz si musíme súrne niekoho nájsť, nejakého partnera. Pretože je to vlastne nemožné a všetci naokolo sú v tej istej situácii. Takže tam taká úľava, že okej, nemusím na nič tlačiť a môžem sa naozaj zamerať na prácu na sebe. Čo myslím tou prácou na sebe? Tu naozaj záleží na tom, koľko času máme a koľko záväzkov nám pribudlo. Ak máme veľa práce, ak sa musíme starať o rodičov, alebo ak sa musíme starať o deti, tak naozaj ten čas tam nie je, pretože nám pribudlo najvyššie množstvo rolí, s ktorými sme doteraz celkom nevedeli, ako pracovať. Ale ak je tam tá možnosť, že môžeme rásť a vyvíjať sa, pozrite sa na to, čo ste stále chceli robiť. Ako môžete využiť ten svoj čas vo svoj prospech? Či sú to už online kurzy, čítanie rôznych kníh, zamerať sa na cvičenie, na nejakú tú prechádzku dennú. Alebo rozvinúť nové hobby. Extreme ironing. Started this over a decade ago when he came home to a pile of ironing. Prípadne sa začať učiť na hudobnom nástroji. Je to naozaj len na vás a na vašej kreativite. To, že sme single alebo nezadaní, neznamená, že v tom musíme byť sami. Spojte sa s rodinou, s priateľmi. Ak ste boli zvyknutí každý piatok ísť zvonku na pivo alebo na šálku čaju, to môžete kľudne urobiť aj teraz pomocou videohovoru. Všimnite si, že každý máme rozličné mechanizmy, ako zvládame tú danú situáciu, tak naozaj buďte tam jeden pre druhého. Stačí niekedy úplne len počúvať, byť tam ako podpora. A zároveň to naozaj pomáha v tom, že my to proste spolu zvládneme a nie som v tom sama. Tým pádom, že sme stratili spojenie s ostatnými ľuďmi, možno na nás príde to pokušenie napísať svojmu ex.
prosím, nerobte to. Možno áno, teraz je ten čas, keď prehodnocujeme nejaké tie hodnoty a zvažujeme, či sme urobili tie rozhodnutia dobre, ale to rozhodnutie sme už urobili v tej minulosti. Ak to stále bude trvať aj potom, ako tá pandémia končí, dobre, potom sa môžete ozvať svojmu ex. Ale teraz je lepšie naozaj ten čas využiť na prácu so sebou, prípadne sa môžete venovať nejakému dobrovoľníctvu alebo pomôcť a využiť tie vaše schopnosti ľuďom, ktorí ich teraz najviac potrebujú. A čo tak online aplikácie? Práve že? Áno, teraz sa nemôžeme stretávať, ale môžeme využiť ten čas na to, aby sme sa lepšie spoznali s tým druhým človekom. Lebo si môžeme viacej písať, môžeme si viacej telefonovať, využiť ten videohovor na to, aby sme naozaj toho človeka spoznali predtým, ako sa s ním stretneme a tým pádom sa vyhneme rôznym tým sklamaniam a tým falošným ilúziám, keď si väčšinou dáme rande po nejakom prvom písaní. Sorry, is that how you really look? What do you mean? Dolu posielam nejaké linky, ktoré podporujú vedomé randenie. Toto je skvelá príležitosť, aby ste zobrali na rande seba samotného. Čo? Rande? Ja? Sám? Solo? Nice to meet me. Áno, proste toto je naozaj šanca, ako sa nabiť energiou a radosťou. Zamerajte sa na to, čo máte radi, čo si naozaj užívate a vychutnávate. Či to už je napríklad ten kúpeľ, alebo si vychutná ten filmový večer. Nahoďte sa, dajte sa dokopy, postarajte sa o seba, prípadne si uvariť niečo chutné, čo ste ešte nevyskúšali. A dopriať si ten čas na napojenie sa naozaj na svoje telo. A keď sme si to všetko tak krásne pripravili, tak vlastne sa môžeme ďalej preniesť k trochu viacej senzuálnemu a sexuálnemu potónu a venovať sa seba potešeniu. Áno, je čas naozaj spoznať svoje vlastné telo a vedieť, čo mi prináša radosť. To telo naozaj túži po tom dotyku, pretože celý deň jednoducho sme viacej doma, nemá toľko pohybu, veľa tam toho ukladáme, tým pádom, že veľa toho prežívame a to telo je naozaj odpojené od nás samých. Teraz je tá príležitosť si doprieť to seba potešenie, pozrieť sa na to, čo mi prináša tá radosť, dotýkať sa, objavovať svoje telo, ísť na to pomaly, dýchať zhlboka, dopriať si nejakú krásnu muziku popri tom, vytvoriť si atmosféru a objavovať. Tvoje telo túži po tvojom dotyku. Ak ste z kategórie, ktoré majú prsia, doprajte im masáž. Ženy, tie prsia naozaj chcú a túžia po tom našom dotyku. Tam nie je dobrý alebo zlý spôsob, ako sa dotýkať prs. Tam naozaj je dôležité len to, aby sme sa cítili dobre. Či už nejaké jemné pohyby, jemné krúžky, nájdete si nejaký kokosový olej a dopriete tú masáž tým prsiam. Je to skvelý spôsob, ako sa napojiť na seba a ukázať im, že si naozaj vážime a pestovať k ním takú tú lásku. Ak ste z kategórie, ktorí majú penis, skúste využiť túto situáciu na to, aby ste vzali kontrolu späť. Hovorím o tom, ako sa naučiť kontrolovať ejakuláciu. Dolu dám link na tréning, ako to začať prakticovať, ale je to skvelá príležitosť, ako sa naučiť kontrolovať svoj pohlavný út a vychutnať si to potešenie naplno a tak dlho, ako chcete. Samozrejme si môžete prečítať erotickú literatúru alebo pozrieť nejaké nádherné erotické videá a odporúčam mi videá od Erika Last, ktorá robí úžasnú prácu s erotikou a naozaj propaguje ten krásny, vedomý, pomalý sex. Tak tu je pár tipov, ako zvládnuť tú situáciu, keď sme single. Neváhajte a cieľajte so mnou, čo robíte vy, ako sa vy napájate na svoje telo. Ak sa vám toto video páčilo, zdieľajte ho s priateľmi, prihláste sa k odberu noviniek, ktorý posielam pravidelne každý 2 týždne, ktorý je plný inšpirácie, nápadov o živote, o láske a o sexe, ktorý nájdete na mojej stránke simonamačerová.com/sk. Ďakujem, že ste tu mohli byť, ďakujem za váš čas, teším sa na vás na budúce, držte sa zdraví a veľa, veľa lásky.